Na nedzeľu u televizijnym magazínu uvidíte príloh o peršej z dvoch robotňoch za deci, ktorý planuje organizovať Závod za kultúru vo Vojvoďanských Rusnacoch. Cerkva Sviatoho Luky u Bačincoch posle 60 rokov znuka znova omaľovaná. Ďurďovská biblioteka dostala 250 novín na slovi, od ktorých 12 po rusky. Javne komunálne podprijemstvo Komunalec zo Zverbasu porušalo kampanju Komunalcova govľa daruje vašej bebi, s kotru pomáha rodičom u perších mešacoch bebového života. Ktorý písniše nachodza na novým albumu Saši Paljenkaša, príloh o sportských baviskoh Jaša Bakovi, drugi temi opaťce na nedzeľu u televizijnim magazinu na 20 hodin.